Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa. Dneska hráme z Tower Defense s špeciálnym hostom. No už to nejsou moc špeciálny host, lebo som v každom videi, ale dobrý den. Presne, takže je to pán Kaufland z novej stredenia, ktorého videa budeme hrať Tower Defense. Dosť sme sa zlepšili, Kubo má akcelerátora, ja mám pána, môžete ho hodnotiť. To môžete ho hodnotiť to. Takže mimochodom na prvým hrať Molten Mod nedám lebo vysvetliť to. Ja som ťa moc nepočul, ešte raz prosím. Že skús hodnotiť trošku naše, že čo si chcel, že prečo, čo si chcel povedať proste. Že prečo nejdeme Fallen Mod? Fallen Mod nejdeme kvôli tomu, lebo sme vynašli Infinite Money Glitch a keby sme vyhrali na Fallen Mode, tak to je ako keby sme prehrali na Fallen Mode, lebo by nám to dalo iba 600 coinov, ale keď pôjdeme na tomto Molten Mod, tak to bude, nejsú tu žiadni tankovia a je to ako keby sme prehrali na poslednej waveke Fallen Modu. Presne, a tak preto hráme Heaven Mode a takéto veci. Ja si začínam dávať farmu a dúfam, že pokúsime sa vyhrať. Pokúsime sa čo najlepšie vyhrať, lebo aj vyhráme, takže pokúsime. Áno. Správne takto smerovať, tak som rozhodne. Tak sa pokúsime akože vyhrať, aj keď vyhráme. Takže môžeme sa vrnúvať. OK, tak ďalšie veci. 2 normál bosové, to je to fakt, neviem tú hru. Keď budete, no. Skoro sa jeden dostal, ale je to stále. Keď budete chcieť duo Fallen Mod vidieť, ako vyhrajeme, tak dajte like aj odber, ale odber nemusíte ani like, nemusíte proste, keď chcete vidieť, že duo Fallen Mod, tak ho dajte, ale keď nechcete, tak nemusíte. Proste, takže môžete lajky, odber, sa veľmi poteší. Ale ja som taký začiatok, začiatočný youtuber, začiatočný, takže by nás to trošku utešilo, keby ste dali to možnosť alebo like. Tak by nás to celkom dosť potešilo. A dal som si takú majčku, stále čo si vyšším, ktorý trochu nevidelo, takže ja už môžem dávať tým podaranie, takže to by bude dobre. Najlepšie. Využite. Ja som ešte upgradol farmu na 3. upgrade. Správne. Dobrý. No som tady, takže F do komentárov. Keď nám už dali damage, to kedy stihli. Ďalší nie. Čo ja povedal. Nepýtajte sa, prečo prečo mám default skin na tohto. Lákom, Warden, lebo ja mám jediný pirát skin
Alebo ten huslový, keď robíte zvuk, no tak to je najväčšie, to je najväčšie, takže toto ho nemám rád a ešte nemám rád tento. Paťo, skús ma nájsť na mape. A ešte preto, a ešte ten druhý skin, to je ten pirát, tak ten nemám rád z dôvodu, lebo tam nemá. Lebo som ten vôbec o tebe neviem. Úplne vydozne. Vidím ťa. A ja sa nemôžem dostať von. Teda si sa tam dostal. Neviem, ja som išiel hore a do toho modrého a mňa to proste prepadlo. Takže, to bolo veľa teraz. Tiež, a píšte tento skin od 1 do 10, čiže ako sa vám páči, mne sa ľúbi ten Coldstromsky, lebo ten je proste najlepší. Ten teda, takže ja ho možno budem nájsť niekedy určite. Tak bol, tuto si šetrí. Na... Kubov akcelerátor už dáva 45 preč. A ja nemôžem šprintovať. F-ko do četu, moje nohy sú zlomené. Takže my veľmi oceníme, keď si budete takto lajkovať a dávať odbery na náš kanál, takže no, kanál, tým myslím môj, ale chápete. My budeme hrať Tower Defense a budeme hrať na nový kanál. Ja sa pokúsim robiť nový kanál. Nejak sa pokúsim aby sa vytvoril nejaký nový kanál spoločný, ináč by to bol strašne rád, keby sa nejaký dobrý video. A Kubo, môžeš si to u teba tam doma trošku tento týtek slyšiť, lebo neviem, kedy sa diváci budú mať úplnú radosť, že nič nepočujú. Budú šokovia, dali mi šok. Ja mám všetky šokovia. Dobre, keby som bol odplatiť, tak si trošku prosím, vydávať. Už vlastne si to chápu, čo mám dodať vlastne. Naposledy, keď sme ešte natáčali video, tak som mal nejaký level 30, nie 32 tuším, a teraz už mám nejak 60. Takže je to akože docela ľahké levelovať v tejto hre. No, hlavne sme nejak pred 2 mesiacmi, pred mesiacom natáčali to video, takže wow. Okay. Teraz som pošla na nejakých pár. Kokos, pár, prosím. Je tu jeden gigaček. Dohľadu. Jeden gigaček. To mám ešte byť gigaček. Aby si také, že vyráme tento karty, tak tiež získame Áno. Všetko dokopy, takže aj potom nie. Share pre Badlands a všetko dokopy pre
Všetko dokopy, takže odber, aj like, aj share na jak sa to volá? Polluted Wastelands? Jo, Polluted Wastelands. Musíme si vybrať tie najlepšie kauzy pre Polluted Wastelands, keby ste mohli dať. Samozrejme, najprv by ste museli dať share, aby sa bol koupil a mali šancu za tento Polluted Wastelands. Dvoj, prosím ťa. No, a som rád. Koľko to to moja skúšať? Ale mi to bude, ja to neviem na to bolo tak. Koľko to moja skúšať? To je tak, že no to je jedno, že Kubo. Ja by sa bolo rádi, že už s tým predstavím. Tak, to dohry, takže 24. Inak už mám jedného na full upgrade. Toho Necromancera. Ale ja by som bol rád, keby trošku akože, už tam trošku pokorenil, mohol by dať jedného toho exekutíveru. Dobre. Mali velikánský ty čo robí ten. To Darkhold, kámo, to lepší. To Darkhold. Ináč, keby ste chceli dať ešte Fallena, tak môžete dať ten, mohli by ste dať, čo také, by mohli dať komentár, keby ste chceli. Na Fallen modu, že like, Ne, dá komentár, keby boli zapnuté, keby nie, tak dajte like pre Pixapasy alebo pre Fallena, my sa ešte rozhodneme, podľa toho, koľko tam bude lajkov. Takto. Like pre Pixapasy, odber pre Polluted, share pre Bankers a komentár pre Fallen. Tak, jak ste to počuli, tak to bude. Takže my tu môžeme dať, prosím, že to bude dvaja exekutonieri. Exekutionier. Takže, kámo, když to se dáváme tak rychle dolů, to tam nejde. Exekutionier. Paťo, viděl jsi, jak mě zničil? Kde? Ten exekutor, on vyloženě, on strelil teda do sebe a šel na kolem. Wait, kámo. Kámo, to prosím, dobre, som sem dosiahol, kámo, ja sa opasím a jem domov, to halo, poďte a vypa... Ale takéto chovanie to som nešel. Ale prosím te, všetko sa jasne zdravie ryby. Takže brtičko. Kámo, toľko. On sa rozhodne, že ide na, ale má iba 102 životov. Kámo, čo? 4 exekúcionieri. 4. Okamžite dávame, ja ti dám na full tohoto Vardunet. Okamžite selujeme farmy. Presne.
Možno, keby ste sa čudovali, prečo stavujeme farmu, lebo toto je posledná výška a tie farmy už nebudú na potrebách. Ja som doslova položil iba koľko tajlí? 2, ja iba 6 tajlí. Samo. Keď tu bude to dobré, ten hrob, je dobre hroby. No, hroby, dobre, takže už to robím. Ja si pamätám, absolútne nedávno. Že? Ale duo iba. Pamätáte, ide. Takže koľko? 15 minút, dobre. 15 minút. Tak pekne. Dobre. Ale nám to dalo menej coinov, než to bolo predpísané. No, neviem, ačej no. Oddiaľmi, my sa s vami lúčime. Dúfam, že ste sa pobavili, tak sa čau.